Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť túto sklenenú dózu, ktorú ponúkame v objeme 1,8 litra v takomto valcovitom okrúhlom dizajne. Hrdlo samotnej tej dózy je široké, vhodne upravené a dizajnované pre ľahkú manipuláciu s obsahom tej dózy v prípade, že ten obsah je pevný. Samozrejme, môže sa použiť aj na tekutý či sypký obsah. Súčasťou tej dózy je tento vrchnák, s ktorým sa tiež veľmi príjemne manipuluje vďaka tomuto držiaku. Z vnútornej strany toho veka, toho uzáveru je takéto plastové tesnenie, ktoré nám izoluje obsah dózy od okolia a okolie dózy chráni pred obsahom. Samozrejmosťou je zdravotne nezávadné sklo, atestované pre styk s potravinami. Tento prehľadný sklenený dizajn pôsobí veľmi hodnotne, zároveň aj esteticky, kedy nám vynikne obsah tejto dózy, či už je sypký, pevný alebo tekutý.